robiť, si ma vidieť ty vole, alebo väčší prudký tento. Ty vole, toto je masaké toto. Čo ti drbe? To bolo počuť, jak ide z ďalky, hej, bolo počuť z ďalky, jak už to ide. Ani vietor nie, ale to prudký. Bol zvuk, ide, že bude buchať. Ešte mi dobre, že máme auto tak, že celkom, no, ešte bajočko. Tak si videl to posledné video z Texasu, jaké padali veľké tieto, jak tenisové lopty. Čo im porozbíjalo predne tieto okna na autách. No pokiaľ neurobilo diery na karosériách, tam hore na severe muselo ešte silnejšie Badiel, Ľubovňa možno, alebo ja neviem. Masaké toto. To z toho, že je horúco a tu je zima, no proste to sa muselo tak zmiešať. Čiže sme vlastne naopak. Ešte ďalej, no. Na Slánske. Ale tam muselo ísť tam viac. Tu ešte tak v odzovkách okrajovo, ale počuť stále tam vzadu brutálne. Tu je tak, hej, celkom